Dobrý deň, ahojte. Rozhodla som sa dať si s vami dneska kávičku, takúto dobrú kapučínko som si urobila, už mám z neho aj odpité, dokiaľ som sa maľovala. A budeme sa rozprávať o tom, o čom sa teraz točí naozaj veľmi veľa v súvislosti s Egyptom. A to sú peniaze, ktoré si pýtajú mnohí egyptskí fešáci, alebo ešte v horšom prípade, že sú aj ženy, ktoré im tie peniaze priam núkajú. Totižto veľa z vás na mojich sociálnych médiách sa ma pýta, že ako som ja vedela, že môj Mohamed nie je takýto typ chlapa a že nejde po mojich peniazoch. Takže poviem vám tú našu story aj z tejto finančnej stránky a zároveň aspoň uvidíte, na čo si dávať pozor a čo je teda podľa mňa varovným signálom a čo zase svedčí o dobrom charaktere toho Egypťana. Tak sa pohodlne usaďte, dajte si kávičku, ak aj vy nejako máte, alebo niečo iné. No a poďme sa pustiť do tohto môjho príbehu. V prvom rade, pre tých, ktorí vidia moje prvé video, teraz toto, tak ja s mojím manželom Mohamedom som sa zoznámila už v roku 2009. A hoci mi mnohí píšu, že áno, veď vy ste sa tiež zoznámili na dovolenke a tiež si mu uverila, tak áno, zoznámili sme sa na dovolenke, ale on nepracoval ani nikdy nebol nejakým spôsobom v turizme, takže to nebolo takéto klasické, že ja som ležala na lehátku a došiel očarujúci tmavo vlasy, tmavo oký fešák a ja som mu dala telefónne číslo. Takto sme sa my nezoznámili. A možno aj to je ten prvý základný moment, ktorý rozhoduje o tom, pretože ak vy sa v Egypte zoznámite s človekom, ktorý vám podáva uterák niekde na pláži, tak môžete si byť istá, že tento typ chlapa bude mať bližšie k tomu tie peniaze od vás pýtať a očakávať ako niekto, ako bol môj muž. Pretože môj muž v tom čase bol študent vysokej školy, zároveň bol trénerom plávania v športovom klube Zamale, ktorý patrí k najslavnejším športovým klubom v celom, nielen Egypte, ale aj na celom africkom kontinente. Takže to bolo veľmi dôležité, že hneď na začiatku som na ňom videla, že je veľmi aktívny, že má naozaj školu a nesedí doma, neho živý otec a on akože veľkopánsky si chodí na prednášky, ale sa snažil aktívne pracovať a hovoril mi, že pracoval asi od 15 rokov každý deň a videla som na ňom ten drive, že proste sa snaží sa zabezpečiť, sa snaží niečo dosiahnuť. Takže to bolo fajn a takto sme sa mi vlastne zoznámili v Káhire. Nie v Hurgade. My sme s mojimi kamarátkami išli do Gizy pozrieť pyramídy, bol to normálny fakultatívny výlet v rámci dovolenky, no ale tam kamoška zavolala svojho známeho a ten doniesol Mohameda, aby mu s troma Slovenkami pomohol s tým ukazovaním Káhiry. No a aj cez tú kamarátku a jej toho známeho Egypťana som vedela, že to je slušný, dobrý chalan z dobrej rodiny. Takže to základné info som mala a svedčilo v jeho prospech. No a potom nasledovali 4 roky vzťahu na diaľku, čiže ďalšia vec. Vôbec sme sa nehrnuli do toho, aby sme sa išli hneď zobrať. A to som brala ako veľmi fajn, najprv chcel skončiť školu a viac si našporiť peniaze na to, aby mi mohol kúpiť zlatý zástupný prsteň, obručku, aby zabezpečil svadbu, aby mohol zabezpečiť nejaké bývanie. A to je naozaj tiež jeden z veľkých znakov, že to ten Egypťan myslí vážne, že on sa snaží pracovať, on sa snaží šetriť, on sa snaží, aj keď som prišla do Egypta, tak áno, platila som si letenku, nebol zase taký bohatý, veď bol ešte stále študent s brigádami, aby mi mohol poslať stovky eur len tak na letenku a ja som to ani nebrala v zlom, ale keď som tu bola, tak všetko platil on. Kupoval mi darčeky, neprišla som ja s tým, že som mala v taške iPhone, alebo vtedy ani iPhone neboli, ale nikdy nič nepýtal. Nedával žiadne historky o tom, že sa mu pokazil notebook, že mu niekto ochorel, že nemajú na lekára. Ja nič z týchto historiek som za 4 roky nepočula. A to, čo bolo pre mňa rovnako dôležité, bolo, že on
nikdy naozaj sa nepýtal, že koľko mám peňazí, koľko zarábam, či mám nejaké auto, či má môj otec nejaké auto, či máme nejaké nehnuteľnosti alebo nemáme. Maximálne, keď sme sa o ničom rozprávali v rámci toho, že nechápal, že prečo nežijem s rodičmi, lebo som žila v Bratislave už v tej dobe a nie v Rajci, tak som iba povedala, že bývam s kamoškami v podnajme. A to bolo celé. Absolútne nič neriešil o tom, aký mám majetok. A keď sme sa o tom bavili už neskôr, tak mi na to povedal, že prečo by to mal riešiť, veď je úplne jedno, koľko má peňazí žena, keď aj tak financie a domácnosť a všetko má zabezpečiť muž. Takže toto je podľa mňa to echt egyptské, to, čo by vlastne tí muži mali robiť a to, čo aj väčšinou s tými egyptiankami naozaj robia. Že majú oni ten pocit, že oni sa budú starať o rodinu, oni ju budú zabezpečovať, oni musia zaplatiť toto a toto a tá žena by sa mala pre nich cítiť ako kráľovná. Samozrejme, aj v Egypte a v tejto dobe obzvlášť už aj tá rodina tej nevesty sa podieľa na zariadovaní toho bytu, na výdavkách na svadbu a podobne. Takže keď niektoré ženy, čítam to v mnohých komentároch, mudrujú, že no, tak Slovenky tam lietajú, platia si napríklad sobašné papiere a vybavovanie všetkých tých vecí, čo stojí stovky eur, takže to není dobre. No, je pravda, aj ja som si platila svadobné papiere a všetky tie doklady, štemple, preklady a kolky na tých úradoch sama, vtedy ma to vyšlo asi 800 eur. Ale ešte raz opakujem, aj v Egypte si egypťanky platia polovicu tej svadby, party, zástupnej party, takisto celú elektroniku do toho bytu. Ja som napríklad do bytu, ktorý má Mohamed, alebo teda my, u jeho rodičov nedala ani euro. Všetko, pokiaľ je o nábytok, aj nejakú základnú elektroniku, tak to všetko kupoval on. Takže ono zase si myslím, že netreba sa držať toho, že keď mám ja si sama zaplatiť letenku, tak to už je koniec vzťahu, ja zase toto netvrdím. Ale tak celkovo si treba uvedomiť, že akým štýlom ten chlap teda s vami rozpráva, či zisťuje nenápadne alebo aj úplne nápadne napriamo, koľko toho máte, či by ste mu vedeli požičať, či si vymýšľať tie historky o tých chorých mamách, sestrach, bratoch a neviem kom, či zrazu nepríde o prácu, keď sa s vami zoznámi a neočakáva, že vy mu máte posiať peniaze a živiť ho. A presne toto živenie, keďže som mala z môjho muža naozaj celé 4 roky dobrý pocit a nikdy som nemala nejaké pochybnosti, hoci samozrejme som počúvala od ľudí môjho okolia veľa rôznych historiek, sama som čítala rôzne knihy, ktoré neboli teda veľmi s happy endami, pokiaľ ide o manželstva s Arabmi, tak stále som intuitívne vedela, že mu môžem veriť. A aj keď nejaké výdavky boli, pokiaľ sa jednalo o tú našu svadbu, tak on si poznačil, koľko to bolo presne peňazí a do centu mi to vrátil. Takže naše majetky vždy boli takým štýlom, že čo je moje a čo je jeho, je aj moje. Taký egyptský systém, dá sa povedať. A potom sa mi potvrdilo, že som mala s ním pravdu aj v tom prípade, že on nikdy na Slovensko ísť nechcel. Vždy mi hovoril, že v Egypte má dobrý život, že aj mne by sa tu určite páčilo, že predsa len jediný syn a teda by mal zostať s rodičmi a to som bola ja tá, ktorá ho neustále prehovárala, lebo sme vedeli, že chceme deti a tým pádom som sa trošku aj bála byť tehotná v Egypte a rodiť tu. Takže ja som bola tá, ktorá som ho dotiahla na Slovensko a dá sa povedať, že z donútenia, pretože on naozaj nechcel odísť z Egypta. Takže to je tiež veľmi významná vec, keď vám niekto, koho vy stretnete, bude tvrdiť, ako on nič netúži po ničom inom, len chce ísť do Európskej únie, tak za mňa je to varovný signál, že to nie je dobre. Keď súhlasí s tým, že s vami pôjde, keď vy na tom trváte, to je iná vec, ale keď on za každú cenu vás rýchlo tlačí, aby ste sa rýchlo zosobášili a rýchlo podali jemu žiadosť o víza, tak
To je veľmi zlé znamenie, nakoniec hovorila som o tom aj v predchádzajúcom videu a není to ani jednoduché. No a keď sme prišli na Slovensko, to bola ďalšia vec, že sa mi potvrdilo, že muž, ktorého som si vybrala, je správny chlap. Napriek tomu, že nevedel po slovensky, napriek tomu, že bol úplne cudzincom v cudzej krajine, navyše Arabom, moslimom, čo je u nás veľmi brané diskriminačne, veď sa nakoniec volá Mohamed, takže aj keby tak nevyzeral, tak to hneď všetci vedia, tak si našiel okamžite robotu. Snažil sa, naozaj mu bolo jedno, aj vymieňať gumy na aute pred zimnou sezónou. Išiel sa pýtať do McDonaldu o prácu, tam ho dokonca ani nezobrali. Potom si našiel v hoteli, takže nebal sa práce, nechcel sedieť doma, nechcel, aby som ho živila, prišiel s peniazmi na Slovensko, aspoň nejakými, ktoré mal našporené. A potom, keď som bola na materskej, tak výdatne tým, že už chodil do práce, prispieval do nášho rozpočtu a to sa doteraz nezmenilo. Všetky tieto veci boli vlastne v jeho prospech a toto by som naozaj aj odporúčala si odsledovať, keď máte nejakého partnera vy. Tí chalani, ktorí okamžite naliehajú na vás, aby ste buď si ich zobrali, alebo sú tu ešte aj takí drzí, že vám úplne v pohode napíšu, že veď čo je to pre teba 200 eur mesačne a on to vidí tak, že on už nebude chodiť do práce, lebo od vás bude mať 200 eur a ešte Boh vie od koľkých a tým pádom v podstate bude doma sedieť, stretávať a poflakovať sa s kamarátmi a nejakých pár hlúpých žien z Európy ho bude živiť. Tak toto určite nie. A ako náhle by sa vám niekto spýtal, že veď čo tých 200 eur pre teba môže byť, tak by som ho okamžite blokovala. A to radím aj každej z vás. Oni sa to síce potom snažia dať ako, že a veď to som iba tak žartoval, ale nie, nežartoval. Ani ho to nemá čo napadnúť. No. Takže to je, pokiaľ ide o také nejaké red flagy, ktoré by ste si mali dávať pozor a zároveň aj teda náš príbeh, ako to bolo s financiami a prečo som si taká istá, že môj Mohamed je iný, ako to hovoria všetky tie ženy, ktoré sa snažím aj ja vystrihať. No ale naozaj, tak môj iný je. No a prajem vám samozrejme, aby aj tí vaši Mohamedovia, Ahmedovia, Ibrahimovia, neviem ako sa volajú, boli tiež seriózne typy, ktoré vás budú chcieť rozmaznávať a budú ochotní vám dať všetko a nie vám všetko zobrať. Tak, bože, ja som už aj na tú kávu zabudla, ja to s vami kecam. Tak ja si idem dopiť tú kávu. Dúfam, že sa vám videjko páčilo a ak áno, tak samozrejme ocením každý like, komentár, aj pre podporu iba nejaké srdiečko, smajlík, odber môjho YouTube kanálu a už sa na vás teším na budúce. Dovidenia.